Môže tam vzniknúť taká zaujímavá situácia, že, z ktorej môže určitým spôsobom ísť aj taká obava. Doteraz sme žili v akom takom, by som povedal, že náboženskom zmieri, pokiaľ tu nevznikol nejaký zase, že politický zápas, kto je väčší kresťan, kto je väčší katolík, kto je väčší konzervatívec, kto je viac za tradičnú rodinu. Najviac milujem tých milovníkov tradičnej rodiny a la Kollár. No nech sa páči. Ale ako tak sa držal vzadu nejaký konfesionálny problém tohto celého, náboženský, len otvárate, vchádzate do vôd, ktoré môžu byť nebezpečné, lebo jeden z tých členov etickej komisie môže byť menovaný alebo nominovaný cirkvami. Teda, že, viete, môže nastať situácia, dobre, však neviem teda, ak sa dohodnú, možno sa nejakým spôsobom dohodnú, ale môžu iba jedného. Teraz kto bude? Že teraz bude tá RTVS, alebo ak sa to bude volať katolícka, alebo bude židovská, alebo bude evanielická. Ale viete, že tým, že budú asi problémy, tak niekto povie, vidíte, že keď je to židovská, tak je takáto. Keď je to katolícka, tak je to takáto. Dal by som naozaj veľký pozor, či ideme do týchto vôd, ktoré vieme, poznáme sa, vieme, čo sme zač, ktoré môžu naozaj dnes ešte konflikt do vôd, kde ešte ako tak ticho. Lebo z toho neviem, ako chcete výjsť, že budete nominovať, cirkvi budú nominovať, to som spomenul, len tie tri, teda najsilnejšia, tak najviac v tom mentálnom ukotvení sa nám objavujúce, ale je to aj kopu iných cirkví, ja nechcem na niektorú zabudnúť, ale iba jedného môžu nominovať. Čiže čo, teraz bude 6 rokov evanielická cirkev, lebo bude tam evanielik za túto a potom bude nebezpečné. Dal by som si na to pozor a do týchto vôd by som nešiel. Neviem, aký bol teda zámer predkladateľa, že prečo. Pán poslanec Hlina, chcem sa dotknúť vašej poznámky ohľadne etickej komisie a toho spôsobu obsadzovania, reprezentovania náboženského rozmeru v tejto etickej komisii. Je to skutočne veľmi komplikovaná vec. Ja si fakt neviem predstaviť, že akým spôsobom by sa toto jedno miesto obsadzovalo a aké dôsledky by to malo na, povedzme, aký taký náboženský zmier na Slovensku. Doplním len niekoľko faktov. Slovenská republika eviduje v súčasnosti 18 registrovaných cirkví a náboženských spoločností. Z týchto 18, 13 má určitý vzťah so Slovenskou republikou, zmluvný vzťah, teda hovorím o zmluve medzi Slovenskou republikou a Svetou stolicou a o zmluve 11 cirkví a náboženských spoločností so Slovenskou republikou. A obe tieto zmluvy majú klauzuly o práve týchto cirkví a náboženských spoločností na zastúpenie svojho pôsobenia aj vo verejnoprávnom vysielaní. Okrem toho, ale teda je tu ešte niekoľko registrovaných cirkví, ktoré takúto možnosť nemajú a dodám ešte, že samozrejme na Slovensku pôsobia aj cirkvi a náboženské spoločnosti, ktoré nie sú registrované, pretože Slovensko má veľmi rigidne nastavený systém registrácie cirkvi a náboženských spoločností, ktorý sa dotýka náboženskej slobody týchto malých zoskupení. Takže je to veľmi trefná poznámka a ďakujem vám za ňu. Skutočne zopakujem len to, čo som povedal predtým. Ja si myslím, že by tieto cirkvi a náboženské spoločnosti sa nemali podieľať a mali by odmietnúť toto zastúpenie v takomto cenzorskom úrade, pretože to je vrcholne neetické. Ďakujem.